Zameriavajú sa na vývoj medicínskych systémov, ktoré budú vedieť personalizovať liečbu. Sústreďujú sa na štatistické modelovanie a vysvetliteľnú umelú inteligenciu. No a neznámy im nie je ani pojem pangenomika. V dnešnom diele budeme hovoriť o výskumnej skupine Brainworks a to s ich zástupcom Matejom Hrnčiarom. Ahoj uh... Matej, vítaj, ako sa dnes máš? Ty si dnes taký usmiatý. Ahoj, uh, ďakujem za pozvanie, mám sa veľmi dobre. Veľmi dobre, máme pekný slnečný deň, ty si aj ja tak pozitívne dnes naladený. Dnes si teda spoločne bližšie predstavíme výskumnú skupinu BrainWorks, ktorej si teda aj ty členom. Ja som už o niečo to teda naznačila v úvode a použila som aj nejaké múdre slova, ktoré som, <laughs> priznám sa, že pred týždňom ešte ani nevedela, čo znamenajú, takže poďme pekne po poriadku a môžeme si to teda spoločne všetko vysvetliť. Uh, vy teda skúmate vývoj systémov, ktoré sa využívajú v medicíne a vedia personalizovať liečbu pacientov na základe mutácií v genome pacienta. Toto, Toto ale prosím ťa si preložme do slovenčiny, že čo to teda znamená. Vedel by si mi možno na nejakom praktickom príklade vysvetliť, že čo konkrétne je teda vašim prínosom? Mm -hmm. No tak uh, my vlastne všetci v tej uh, našej výskumnej skupine sa zameriavame uh, na skúmanie genomu, ľudského genomu. Čo teda znamená, že my potrebujeme odobrať nejakú vzorku z pacientov. V prípade rakoviny, ktorej sa my prevažne venujeme, tak to býva nejaké tkanivo z nádoru. A potom, aby sme to vedeli v rámci toho jedného pacienta porovnať, tak sa odoberá aj tzv. kontrolná vzorka, čo môže byť buď krv, alebo nejaké zdravé tkanivo z toho istého pacienta. Tieto vzorky sa musia laboratórne pripraviť, a potom sa osekvenujú, čo je vlastne proces digitalizácie toho tkaniva. A my už potom ďalej pracujeme nad týmito zdigitalizovanými vzorkami v počítači. A našim cieľom je vlastne tie vzorky pripraviť a vydestilovať z nich rôzne mutácie, ktoré by mohli nám nejakým spôsobom odhaliť, že ako nám vzniká nádor a ako naň môžeme cieliť liečbu, ako môžeme ho diagnostikovať, alebo dokonca možno ideálne aj nájsť nejaký spôsob prevencie. A aké metódy pri tom využívate? Predpokladám, že teda väčšina z toho je, čo ja teda typujem, štatistika. Máte nejaké konkrétne metódy, ktoré by si vedelo opísať? No áno, je to z veľkej časti štatistika. V prípade teda, keď hľadáme nejakú mutáciu, ktorá by mohla pravdepodobne spôsobovať rakovinu, nejaký konkrétny druh rakoviny, tak robíme populačné štúdie, čo znamená, že vezmeme veľké množstvo pacientov s tým istým ochorením. A e, samozrejme potom máme nejakú kontrolnú skupinu a my hľadáme vlastne mutácie, ktoré sa nachádzajú u všetkých týchto pacientov, ktorí majú samozrejme to isté ochorenie. A tieto mutácie by nám teda mohli napovedať, že jedna z tých mutácií, alebo možno aj všetky, môžu nejakým spôsobom byť zodpovedné za rozvoj rakoviny. To je teda samozrejme štatistika a mnohé aj tie nástroje, ktoré používame, sú založené na štatistike. Tým že, tým, že tam musíme počítať s nejakou pravdepodobnosťou, že ten ľudský organizmus tak uh, stretáva sa s mnohými uh, karcinogénmi počas života, tak vždy je to nejaká otázka pravdepodobnosti, že či to mohlo spôsobiť alebo nie. Potom samozrejme pri sekvenácii a pri vzoriek tam môžu vzniknúť nejaké artefakty, takže tiež tam je nejaká štatistická odchýlka, že či je to naozaj, či je to naozaj nejaká mutácia alebo je to iba nejaký artefaktory ktorý tam vznikol umelom a podobne. Takže štatistika... Štatistika, štatistika, štatistika. štatistika, štatistika. štatistika. <laughs> Takže to sa určite oplatne nepoceniť <laughs> u nás na fitke ak chce s niekto týmto smerom. Uh, ja som sa ale dočítala aj o takom pojme, že vysvetliteľná umelá inteligencia. S tým sa tiež stretávate? Mm -hmm. Pri spojení informatiky a medicíny je tento pojem veľmi často používaný a veľmi dôležitý, pretože... V mnohých uh, oblastiach uh, ľudského života, kde sa už využíva umelá inteligencia, napríklad v banke, keď nám chcú dať úver, tak samozrejme už o tom nerozhoduje nejaký, nejaká jedna osoba, ale už na to majú nejaký model umelej inteligencie. Ibaže samozrejme nemôže nejaká čierna skrinka povedať áno, nie, bez toho, aby odôvodnila, že, uh, prečo sa tak rozhodla. Takže v tom prípade musia tam mať nejakú vysvetliteľnosť, teda ten... Tí zamestnanci musia vedieť klientovi vysvetliť, prečo sa mu rozhodli dať alebo nedať úrok. V medicíne je na to ešte väčší dôraz, pretože v stavke je ľudský život. Takže keď my chceme navrhovať nejakú konkrétnu liečbu na základe umelej inteligencie, musíme mať nepriestrelné argumenty, prečo práve táto liečba je najvhodnejšia a prečo nemôžeme zvoliť nejakú inú. Jednoducho, ten doktor si musí byť 100% istý, že to, čo tá umelá inteligencia rozhodla, je naozaj opodstatnené a je to naozaj, dá sa odôvodniť, prečo je tá liečba práve pre tohto pacienta najvhodnejšia. Uh -huh. A ako sa potom teda určuje tá vhodná liečba? Ja teda, keď som si googlila niečo, tak som na, narazila na také slova ako in silico, in vitro a tak ďalej. Čo z toho teda využívate vy? Uh -huh. No, in silico je vlastne, dá sa povedať, taký nástupca in vivo a in vitro metód. In vivo znamená v živom, čo znamená, že teda m, testovalo sa priamo m, v nejakom m, živom tkanive, a väčšinou v myšiach. Tieto analýzy ešte dodnes fungujú, ale už tým, že máme výkonné počítače, tak sa presúvame tým smerom a, k počítačom. Ale teda ešte dodnes a, sa veľakrát ako skúma rozvoj, rozvoj rakoviny napríklad v myšiach. In vitro bola vlastne taká humannejšia náhrada pre in vivo. A in vitro znamená v skle, respektíve v skumavke. A to fungovalo tak, že sa odobrala, odobralo nejaké tkanivo z pacienta a to sa vypestovalo v skumavkách. A na tieto skumavky skúšali rôzne kombinácie chemoterapie a to, pri ktorom tá chemoterapia najlepšie zareagovala, tak tu nasadili aj pacientovi. Samozrejme, to bolo uh, veľmi časovo náročné a samozrejme aj veľmi drahé. Čiže z každého pacienta, ktoré teda sa chcela skúmať táto liečba, tak sa konkrétne zobrala jeho vzorka a potom konkrétne, čo fungovalo, to bolo pre neho. Čiže nebolo to zase nejako generalizované? Uh, nie, toto sa generalizovať nedá. Uh, musí to byť pre každého pacienta samostatne samozrejme tým, že teraz už máme výkonné počítače, tak sa presúvame teda to k tým in silico analýzam, čo znamená v kremiku alebo teda v procesore. A môže to viesť, alebo teda už to aj vedie k tomu, že je to oveľa lacnejšie a samozrejme vieme to spraviť aj oveľa rýchlejšie, ako keby sme museli pestovať tie nádory v skumavkách. No a zároveň už vieme aj oveľa komplexnejšie a do väčšej hĺbky sledovať tie genomy tých pacientov a práve v tomto prípade je tam potenciál, že môžeme nájsť nejaký prekryv medzi tými pacientmi a tým pádom už, už vieme aj pre viacerých pacientov nájsť povedzme vhodnú liečbu súčasne. Uh -huh. A od čoho všetkého vlastne závisí, že aká liečba bude navrhnutá? asi nevieme nejako generalizovať, že takýto typ ľudí bude mať väčšiu pravdepodobnosť na takýto typ liečby za takýchto podmienok. Je to teda nejako závislé od každého jedinca, alebo ako je to vlastne? E, v dnešnej dobe sú rôzne, sú rôzne mm, guidelines, teraz sa netváňa slovenský ekvivalent slova, ale sú rôzne odporúčania, že keď pacient vykazuje, povedzme, takýto príznak, tak je vhodné ísť s týmto smerom liečby. Personalizovaná medicína práve slúži na to, že odoberie sa vzorka z pacienta, tá sa osekvenuje a na základe konkrétnych uh, detajlov, konkrétnych variácií a mutácií toho jedného pacienta my vieme úplne najpresnejšie určiť liečbu. Samozrejme to ešte nie je úplne funkčné, ale to je práve to, k, m, k čomu sa snažíme dopracovať. A keď porovnávate presnosť verzii toho ľudského genómu, tak aké konkrétne rozdiely tam hľadáte, alebo teda, Vieš, ovec, nejaký príklad toho, že ako zmeny v genóme môžu ovplyvniť k liečbu pacienta? Mm -hmm. No, ľudský genóm, to predpokladám, že to je v kontekste referenčných ľudských genomov. Áno, áno, áno. A Referenčný ľudský genóm je dá sa povedať taký blueprint, alebo nejaký taký plán, na základe ktorého my chceme mapovať genómy, pretože vzorku, ktorú odoberieme z pacienta, nedostaneme ako jeden dlhočizný reťazec, ale je to rozsekané na menšie čítania. Väčšinou bývajú okolo 150 až 300 báz dlhé, teda tých písmenok Adenin, Citozin, Guanin alebo Timin. Ale a, tretia generácia sekvenátorov už dokáže generovať aj čítania o dĺžke 100 tisíc. Problém ale je, že ľudský genom má dĺžku 3,2 miliardy, <laughs> takže stále tie čítania sú voči celému tomu, celé celej dĺžke toho ľudského genómu sú veľmi malé. A preto my, keď máme také krátke čítanie, my musíme nájsť, kde presne sa to dané čítanie v genóme nachádza. No a na to slúži uh, referenčný genom, ktorý je pozbieraný zo stoviek pacientov a, a určuje, takú, um, určuje taký blueprint o dĺžke 32 miliardy, že je to presná sekvencia, ktorá sa vyskytuje najčastejšie v ľudskej populácii. A na to sa my snažíme, ma snažíme mapovať tie kratšie čítania. No a tieto referenčné genómy, samozrejme uh, postupom a uh, vývojom sekvenačných technológií, tak uh, aj tie referenčné genómy sú čoraz presnejšie, pretože boli povedzme také, ktoré mali presnosť 90%, čo sa zdá byť celkom dobre, mm -hmm. iba že keď si to prepočítame, tak to znamená, že tam sa nachádza 320 miliónov chýb. Takže... Otobožeš, takto je to veľa. No a vlastne každá nová verzia tam pridáva nejaký, nejakú... zase tam stúpa presnosť. No a teraz, pred dvomi rokmi, vyšla prvýkrát verzia, ktorá už má osekvenované aj telomery, čo sú vlastne sekvencie na začiatku a konci každého chromozomu. A telomery obsahujú opakujúce sa časti, ktoré sa veľmi ťažko sekvenovali. Tým pádom my už vlastne teraz máme osekvenovaný celý ten chromozom aj s tými ťažko mapovateľnými a sekvenovateľnými časťami a máme oveľa, oveľa vyššiu presnosť. No a čo sa my snažíme porovnať je vlastne, že keď už teraz máme tie presnejšie, tak oproti tým starším verziám, koľko z toho bolo tam skutočne, tam boli tie povedzme gény, exómy a podobne a čo z toho bol nejaký povedzme sekvenačný artefakt alebo jednoducho čo sme získali tým, že sme postúpili zase v tej presnosti a že sme dokázali teda už osekvenovať aj tie telomery. Uh -huh. A aké ochorenie vie umelá inteligencia určiť, povedzme teraz aspoň na tých, že ja neviem, tých 90% a s ktorými má ešte problém, že možno teraz ani nevidíme riešenie, že ako by ich mohla určovať. Sú rôzne ochorenia, ktoré sa dajú diagnostikovať pomocou umelej inteligencie. Keď si napríklad pozriete uh, na Web of Science nejakú že, rakovinu plúc, tak je tam, alebo aj na kegli nájdete také datasety, kde sú uh, zrengenované plúca a sú tam viditeľné rozdiely medzi, medzi zdravými plúcami a plúcami, ktoré uh, majú nejaký druh rakoviny. Takže to už vie nejaká konvolučná neurónová sieť rozlíšiť. Samozrejme aj pri, uh, pri covide. Už boli nejaké, nejaké snahy o identifikáciu tiež z, z rengenov plúc. Takže takéto veci vieme identifikovať. Samozrejme, veľakrát tie nádory nemusia byť veľmi veľké, môžu byť veľmi malinké a ani tá umelá inteligencia nie je dostatočne presná na to, alebo ani tie fotografie nie sú dostatočne presné, tým pádom ich umelá inteligencia nevie identifikovať. Takže... Uh, bude podľa teba niekedy možné sa spoliahnuť 100% na tú umelú inteligenciu niekedy v budúcnosti, alebo vždy bude potrebný ten ľudský faktor? Ja som v tomto trošku skeptik, mm -hmm. lebo myslím si, že na 100% sa na umelú inteligenciu nikdy nedá spoliahnuť. Predsa len je to, je to software a software tam má vždy nejakú, nejakú trošičku nejakú chybovosť, alebo jednoducho je tam nejaký predpoklad, ktorý tam ľudia zaviedli a nemusí byť úplne správny. Takže myslím si, že nikdy sa minimálne v medicíne nikdy nedôjde k tomu, že by sme slepo dôverovali a tej umelej inteligencii. Vždy tam bude musieť byť nejaký, nejaká dodatočná kontrola alebo minimálne vysvetliteľnosť, aby sme vedeli spätne skontrolovať, skontrolovať, prečo sa tá umelá inteligencia tak rozhodla. Ale myslím si, že určite sa dopracujeme k tomu, že bude dávať čoraz lepšie výsledky a bude mať vo väčšine prípadov pravdu. Ja verím, že áno, tak predsa len ide o ľudský život, takže asi vždy budeme aj, aj chcieť tú kontrolu, aj by sme sa povedzme, že 100% vedeli spoľahnúť. Teraz ale trošku z takého iného súdku. Riešite vy nejakým spôsobom aj adapti adaptibilitu, že aby teda systém vedel pracovať s nejakými novými mutáciami alebo liekmi, ktoré teda ešte len môžu prísť? No, z hľadiska mutácií, to je vec, s ktorou musíme počítať v každom prípade, pretože sú dva druhy mutácií, s ktorými sa stretávame. Sú mutácie, ktoré sa označujú ako polymorfizmy, čo sú mutácie, ktoré nie sú škodlivé a kódujú v našom genome napríklad farbu vlasov, či máme kučeravé alebo rovné vlasy, farbu očí, výšku a podobne. A tie sa teda vyskytujú vo veľkom množstve populácie. A potom sú varianty, ktoré sú samozrejme vzáčne, vzácnejšie. No a niektoré z nich môžu byť patogenné a môžu spôsobovať niečo zlé v našom tele, ale zároveň môžu to byť uh, mutácie, ktoré m, nejakým spôsobom neovplyvňujú nič, alebo, uh, a to je pre nás veľká záhada, že môžu byť kompenzované zase nejakou inou mutáciou, ktorá sa môže nachádzať na opačnej strane genomu. Takže um, je to... M, veľmi náročné uh, z tohto hľadiska niekedy určiť, že či tá mutácia skutočne je nejakým spôsobom pre nás uh, patogénna alebo nie. A preto aj, tie, preto aj všetok ten výskum rakoviny a tak uh, je taký, že už sa tomu venujeme desiatky rokov a stále ešte nemáme nejaký liek na nejaký druh rakoviny, pretože je to veľmi náročné. Tam nájsť, že čo je skutočne škodlivé, čo nie, či tam niečo nekompenzuje tú jednu mutáciu a podobne. A spolupracujete aj s nejakými konkrétnymi zariadeniami v praxi, že napríklad tam o, testujete? Uh, no, určite musíme pracovať s nejakými minimálne nejakými sekvenačnými centrami alebo nemocnicami. Lebo tam a... ma ten proces, že ako vlastne získavate ľudí, na ktorých, alebo na ktorých vzorky môžete testovať, či sa sami prihlasujú, alebo uh, či ich musíte hľadať nejakým spôsobom. V prípade rakoviny to väčšinou funguje v nemocniciach, že jednoducho majú tú možnosť, že odoberie sa teda ten, to tkanivo z toho nádoru a to je samozrejme použité na ďalší výskum. V tom prípade väčšinou pacient podpisuje nejaký informovaný súhlas, že teda súhlasí s tým, že bude to poskyt že poskytuje tú vzorku na, na vedu a v tom prípade ale teda. Tým, že my sme informatici, my sami nemôžeme odoberať vzorky, takže musíme určite spolupracovať s nemocnicami. Niekto nám musí tie vzorky v laboratóriu pripraviť a osekvenovať a tak. A my už potom, keď dostaneme digitálne dáta, tak my už nad tým vieme pracovať ďalej. A potom s tými dátami vy iba pracujete a že u vás končí kvázi ten výsledok toho výskumu, alebo sa ten pacient aj potom dozvie, že čo teoreticky teda ste zistili pri takýchto výskumoch sa je veľmi dôležité, aby tie výsledky boli, alebo respektíve tie vzorky, aby boli anonymizované. My zbierame ďalšie metadáta, teda že či pacient fajčí, ako má životosprávu, či má sedavé zamestnanie a podobne. Ale nejakým spôsobom by sme už nemali vedieť spätne tú jednu vzorku alebo nejaké konkrétne identifikované mutácie spätne spárovať k tomu pacientovi. Takže ten konkrétny pacient by sa už ideálne by sa nemal dozvedieť, teda, že čo sme našli práve v ich genome. Pokiaľ teda to nie je naozaj, už v dnešnej dobe fungujú aj také, také laboratória, ktoré za poplatok samozrejme osekvenujú jedného konkrétneho pacienta a tomu už vedia poskytnúť veľké množstvo informácií, ale teda z hľadiska výskumu sa toto nerobí. Celá táto vaša práca je teda skupinovou prácou vo vašej výskumnej skupine. Ako vlastne pracujete? Ste nejako rozdelení po oblastiach, alebo každý zvlášť? A pracujete, alebo je to nejaká tímová práca a potom to všetko spájate? Ako fungujete? Uh, väčšinou pracujeme každý sám, mhm. uh, respektíve uh, niekedy fungujeme v nejakých dvojiciach. Každý pracujeme na takom, nejakej svojej legovej kocke a snažíme sa z toho vytvoriť také väčšie dielo niekde na konci. Využívame veľa nástrojov, ktoré sú vyvíjane nejakými nejakými rôznymi inštitúciami a organizáciami. A potom máme vlastné in nástroje, ktoré si vyvíjame samostatne a väčšinou je za to zodpovedný jeden človek. A teda, keď je tam potrebné niečo, niečo implementovať ďalej, tak potom je to také, že niekto si vyžiada a potom sa tam prebieha nejaká komunikácia, keď náhodou niekto už s tým pracuje mm -hmm. a podobne. Takže je to také, že väčšinou samostatne, ale raz za čas sa musíme samozrejme stretnúť a dohodnúť nejakú takú spoločnú spoločnú prácu na niečom takom väčšom. Plán práce, jasné. No a teda vlastne jeden z projektov, ktorému sa vyvenujete, je aj tzv. spätný timing a teda sledovanie evolúcie tumoru alebo teda nádoru. Čo vlastne znamená ten spätný timing? Viete nejak podľa, povedzme, že doterajšieho správania toho nádoru predpokladať jeho ďalšie správanie alebo o čo ide? Toto je oblasť Jana Sliackého. <laughs> uh -huh. Je to tak vlastne... čo, si od, čo si od neho pochytil? <laughs> no, uh, od neho som pochytil teda, že je to, je to vlastne nejaké sledovanie toho, ako sa nádor vyvíja v čase, ale keďže, keďže my nevieme sledovať budúcnosť, tak uh, vieme vlastne odobrať vzorku, ktorú máme v súčasnosti a na základe nej sa snažíme nájsť, ako to vyzeralo v minulosti, tá, tá evolúcia. Je to oblasť, ktorá... Možno toto bude taká pesimistická odpoveď, ale je veľmi náročná a sú tam rôzne etické a technické problémy, ktoré zatiaľ nevieme úplne vyriešiť. Takže robíme zatiaľ s tým, čo vieme, iba že problém je napríklad, že ten čas od odobratia tej vzorky, osekvenovania a podobne znamená, že ten pacient už medzi tým mal nejakú chemoterapiu, takže tá, tá charakteristika toho tumoru sa už zmenila medzi tým a my už teda to, čo sme uh, skúmali, už nemusí úplne zodpovedať realite, v ktorej sa nachádza teraz ten pacient. Takže vždy je to také, my síce niečo skúmame, ale už to vôbec nemusí byť pravda a ten pacient sa už vyvíja úplne iným smerom. Takže je to naozaj taká náročná oblasť, ktorá ešte má veľa problémov, ktoré nevieme úplne vyriešiť. Keď hovoríš, že čas, teda, kým sa to osekvenuje a tak ďalej, čo si po tým môžem predstaviť? Jo? Keď tá aj nejaká chemoterapia stihne prejsť, tak čo to je? Deň, týždeň, mesiac? Uh, to závisí. V podstate ide o to, že ten primárny nádor má nejaké mutácie, ktoré boli pôvodnými, tie, ktoré spôsobili uh, rozvoj tej, toho nádoru. Ale keďže nádor uh, nie je homogénny a každý... V podstate tie bunky v rámci toho jedného nádoru sa môžu každá rozvíjať iným smerom. Tak tie bunky vezmú mutácie z toho pôvodného, z toho prvotného mm -hmm. uh, uh, nádoru a ďalej už potom nadobudejú vlastné mutácie. A z nich potom zase vznikne ďalší tzv. klon a ten obsahuje už nejaké ďalšie mutácie. No a my vl vlastne vieme, tá, ten spätný timing je, že my vieme vlastne zostaviť strom na základe tých odberov, že ako sa ako tam pribúdali mutácie v rôznych tých vzorkách a vlastne kde sa to niekde spája do nejakých tých konkrétnych mutácií, ktoré mohli nám stanoviť ten začiatok toho rozvoja toho tumoru. Takže potrebujete nejakú, nazvem to, že históriu mutácií. Aké ešte údaje potrebujete na teda presn, presnú nejakú modeláciu, modelovanie toho, toho nádoru? No, vyžaduje to odoberanie viacerých vzoriek v čase. Toto je vlastne jeden z tých najväčších etických problémov, že ak by sme chceli naozaj sledovať rast toho nádoru, tak by sme museli odoberať tie vzorky bez akéhokoľvek zásahu, tým pádom by sme nemohli podávať pacientovi chemoterapiu medzi tými mm -hmm. odbermi. To ale samozrejme nie je humanné, Takže tá chemoterapia, chemoterapia medzi tým akože tam zabíja nejaké bunky. A z hodou okolností uh, väčšinou to teda bývajú bunky, ktoré bývajú tie najagresívnejšie. To sú tie, ktoré chemoterapia zabije prvá. Ale zostanú tam tie bunky, ktoré nemusia byť až tak aktívne. Ale keď sa im uvoľní miesto, tak môžu práve vtedy nadobudnúť, môžu vtedy práve sa stať agresívnejšími. A to sa môže stať, ešte k tej otázke, čo hova predtým, to sa môže stať v priebehu niekoľkých dní alebo týždňov. A je to veľmi ťažké povedať v tomto prípade, ale teda celý ten problém tkvie v tom, že bolo by nehumánne skutočne, uh, skutočne skú... obmedziť tú liečbu, obmedzi tú liečbu ja, tak, len kvôli tomu, aby sme skúmali tú evolúciu. Jasné. Uh, hovoríš teda, že to... Trošku taká pesimistická predpovedie. Prečo, alebo nie, že je jasné, že prečo teda ľudia sa snažia túto oblasť skúmať, ale čo je takéto svetielko na konci tunela, ktoré ich drží, že prináša nám nejakú vidinu toho možného úspechu? Uh, no určite je to to, že tým zostavením stromu a nájdením toho koreňa vieme identifikovať, ktoré mutácie sú tým, boli tým počiatkom, ktoré spôsobili ten rozvoj rakoviny. To je bol to je bol naozaj veľmi prínosný objav. Mm -hmm. a je tam veľa problémov, ale samozrejme to nie je dôvod na to, aby sme to vzdali a snažíme sa hľadať nejaké štatistické, skúmajú sa rôzne štatistické modely, ktoré sa snažia vysporiadať práve s tým, že vyvíja sa nádor aj počas toho, ako už my už skúmame nejakú vzorku a on si zase rastie, svojim, žije si svojim životom. Tak živý organizmus, živé asi všetko. Ja som sa teda v úvode spomenula, že vy sa venujete aj tzv. pangenomike. Teda podľa toho, čo som si opäť ja googlila, tak som sa dočítala, že by to mala byť, a teraz budem citovať, analýza kompletného súboru genetických informácií v rámci danej populácie alebo druhu. Toto zase neviem, čo znamená, takže prosím ťa, vieš mi to nejako približiť, čo to znamená v tej ľudskej reči. Uh -huh. Pangenomika je oblasť, ktorá je relatívne mladou. A je to oblasť, ktorá sa snaží vyriešiť problém, ktorý vznikol s referenčným genomom, o ktorom sme sa rozprávali predtým. Referenčný genom v podstate je nejaký blueprint, ale keďže je nás tu 8 miliárd, tak neexistuje nejaký genom, ktorý by reprezentoval všetkých ľudí. Pangenom je vlastne projekt, ktorý by sa snažil zachytiť varianciu medzi, medzi, rôznymi, rôznymi populáciami, pretože napríklad africká populácia môže mať mutácie, ktoré u nás pre európsku populáciu alebo americkú populáciu by boli nespojiteľné so životom, ale oni s nimi úplne v pohode žijú a predpokladá sa teda, že je tam nejaká ďalšia mutácia, ktorá to kompenzuje a my sa snažíme práve nájsť odpovede na tieto otázky. Preto sa Vlastne pangenom by mal vytvoriť taký komplexnejší referenčný genom, ktorý by zachytával aj rozdiely medzi týmito rôznymi populáciami a rasami. S tým ale, že už na to nemôžeme spraviť jeden dlhočizný reťazec, takže ten pangenom sa skúma hlavne ako graf. Samozrejme, to je, tým, že je to ešte mladá oblasť a málo preskúmaná, tak samozrejme to vyžaduje aj... Celú, celé to navrhnutie, ako má vyzerať ten graf, ako ho zostavíme, ako naň budeme mapovať tie čítania a podobne. A to sú všetky veci, ktoré ešte nie sú vôbec nejakým spôsobom vyriešené. Takže ak správne chápem, tak celá táto oblasť vyžaduje obrovskú analýzu, teda obrovitánskeho množstva dát. Nenarazil ste teda na problém v rámci tohto množstva dát, že ako toto riešite? Uh, áno, dáta sú uh, veľký problém v, <laughs> v, v genomike. Uh, jeden osekvenovaný pacient alebo respektíve jedna vzorka môže mať tak od 50 do 250 GB a to v uh. binárnom tvare, kde je tá veľkosť zredukovaná najviac ako sa len dá. A... Takže asi si celý svoj výskum len tak nepreniesieš na nejakom usb uh, No to nie. <laughs> uh, je to veľký problém udržiavať všetky tieto dáta. Uh, preto veľká časť by som povedal, teda takú internú informáciu, veľká časť rozpočtu výskumnej skupiny ide práve na, na disky, mm -hmm. ktoré máme, ktoré sa snažíme poukladať všade možne a samozrejme pomaly ich plníme dátami. A teda ale disky fyzické, hej, že neukladáte to aj nejako, že zálohujete to online alebo tak, že to by asi bolo trošku riskantné. A, tam už je potom etický problém s tým, že aby boli tie dáta bezpečné, a bezpečne uložené, my máme normálne fyzické disky, na ktoré to ukladáme. Takže už asi aj nejakú obrovskú skriňu s tým. <laughs> tak uh, využívame, využívame úložisko fakulty a potom samozrejme máme nejaké vlastné disky v, v výpočtových mašinách, ktoré máme v uh, Labaku. Snažíme sa to ukladať všetko tak, aby sme to mali tu pokope na fakulte, aby to nikam nám neodchádzalo. Matej, ty teda okrem toho, že pomáhaš aj pri výskume, tak tebe sa darí aj mimo neho. Nedávno si získal ocenenie od Institution of Engineering and Technology. Ide teda o inštitúciu, ktorá udeluje prestížne britské akreditácie a teda aj naša fakulta sa píši dokonca ako jediná na Slovensku a v Česku touto akreditáciou pre všetky tri stupne štúdia. Takže teda ide o veľkú vec. Začiatky bolo vlastne toto ocenenie udelené, keď mi to tak vieš priblížiť. A, Toto je celkom uh, vtipná historka, pretože ja... Pretože nevieš. Pretože úplne neviem. <laughs> Uh, mne iba jeden deň prišiel e-mail, že, teda, že uh, gratulujeme, dostali ste ocenenie. A teda, uh, to som dostal aj IT, tento e-mail, ale oni tam tiež nešpecifikovali vlastne, že za čo. Takže uh, predpokladám, že som bol uh, pravdepodobne uh, nanominovaný fakultou. Takže uh, neriešil si s nimi, že uh, nepomýlili ste sa, že som to naozaj ja? Tak trafili meno, tak hádam. Aha, dobré. dobre, dobre, dobre. vedeli, komu to, komu to, dávajú. Takže fakulta ťa nominovala. Predpokladám, že áno, že fakulta ma nominovala. Dobre, ja, ja myslím, že som mala informácie, keď som sa bavila s našou myškou z marketingového oddelenia, že áno, môžem ti teraz potvrdiť, že naozaj si bol nominovaný fakultou. Uh, ty si potom teda aj nejako získal to ocenenie, že ti bolo nejako fyzicky odovzdané, alebo to bol len ten mail, alebo ako teda si ho kvázi dostal v úvodzovkách? Uh, prišlo mi poštou, Uh -huh. Na ten mail som musel samozrejme odpovedať, že kam to majú poslať, takže prišiel mi, prišiel mi balíček z Anglicka <s, sa, teda, s tým diplomom. A čo to teda ešte prináša? Teda nejaký diplom alebo certifikát a ešte niečo k tomu? Uh, Dostal som uh, dva roky členstva uh -huh. v, uh, ako študentské, študentské členstvo v IET. A to čo prináša? No zatiaľ som, zatiaľ som to pozeral tak trošku povrchne, priznám sa, ale... Um, tak asi ja si ešte nemal čas, ešte to je len nedávno, kedy si to dostal, pravda? Je to nedávno, ale teda uh, zistil som napríklad, že majú, uh, že mám nárok na uh, špeciálne zľavy, na uh, odborné knihy a nejaké uh, vedecké články, ktoré uh, vydáva alebo nejakým spôsobom zastrešuje aj IT. A potom sú tam uh, zľavy na konferencie a kurzy, ktoré tiež majú niečo spoločné s IET, takže má to, má to, mnoho výhod, len ešte nepoznám všetky. <laughs> Takže využiteľné, musíš si to ešte len trošku naštudovať. Toto ocenenie je takým významným uznaním tvojej práce, aj keď teda nevieš teda úplne za čo, ale predpokladám, že za ten výskum a tak ďalej. Čiže vidíš ho skôr ako ke potvrdenie toho, čo si dosiahol, alebo skôr ťa to tak nejak motivovalo a nakoplo, že toto je nový začiatok pre nejaké ešte väčšie výzvy. O, tak myslím si, že by som to asi spojil, <laughs> že samozrejme, myslím, že každého tak poteší, keď je nejakým spôsobom ocenený za svoju doterajšiu snahu, ale samozrejme je to je veľká motivácia, aby som sa snažil aj uh, naďalej a teda išiel, išiel do všetkého plnou parou vpred a plnou parou v preci sa teda vrhol aj do doktorandského stupňa štúdia. Tento rok máme na fitke vlastne asi rekordný počet doktorandov, ak sa nemýlim, a ty si teda jedným z nich prispievaš k tomu číslu. Prečo teda si sa rozhodol v tomto pokračovaní a nie, nie je možno rovno sa ísť venovať priamo iba tomu výskumu v praxi? Počas bakalárskeho štúdia som sa tak trochu hľadal, že ach, vedel som, že chcem ísť teda na informatiku, ale nevedel som úplne, že ktorú oblasť uh, by som si vybral alebo ktorou oblasťou by som sa chcel pohybovať ďalej. A to bolo vlastne v období, kedy prišiel môj školiteľ na uh, diplomovke aj teraz na dizertačke, Michal Kovač. Uh, On vlastne prišiel na FITKU a uh, mal predmet uh, programovanie pre datovú vedu. A to bolo pre mňa také, že, že ja sa teda prihlásil ten prvý rok, že uvidím, aké to bude. A na konci toho, toho prednetu som si tak povedal, že áno, že toto je smer, ktorým by som sa chcel hýbať. Takže som sa s ním aj uh, potom stretol a som sa s ním chcel o tom viac pobaviť a tak. A on ma nejakým takým spôsobom tak namotivoval, <laughs> aby, som, uh, aby som išiel na tú datovú vedu, alebo teda bioinformatiku. A moja diplomovka bola vlastne už z oblasti uh, bioinformatiky. A nejak sa mi to tak zapáčilo, že som bol, že... Rád by som tu ešte zostal, chcel by som sa, že myslím, že ešte je veľa vecí, ktoré som sa nenaučil a myslím si, že Michal je perfektný človek, s ktorým sa môžem ešte veľmi veľa naučiť, takže, takže nejak to tak, tak dobre vyšlo. Takže on bol človek, ktorý ťa nakopol, určil ti smer, ty ale ja viem o tebe, že aj učíš, takže asi aj ty trošku už tak nakopávaš, že dávaš smer aj mladým, nádejným bakalárom, ktorí sa asi ešte možno niektorí aj hľadajú, ktorý predmet teda učíš. Učím uh, algebru a diskrétnu matematiku, <laughs> čo je taký uh, strašiak. <laughs> Takže to zo strašiakov, áno. <laughs> um, ale teraz, keď už som na tej opačnej strane, však ja som tiež uh, ako prvák som vystrašený prišiel na tento predmet a bol som zhrozený, že aké je to náročné. Teraz sa na to pozerám trošku, že som taký trošku prekvapený z toho, že, že naozaj som stresoval kvôli tomuto predmetu, <laughs> ale... Je to asi taký prirodzený ja keď sa prechádzam po knihici a pred zápočtami z ADMK vidím, ako sa tam tí prváci, že to sú prváci. Prváci, áno. Uh, Zoskupujú a snažia sa tam pochopiť tým veciam a ne nevyhýbajú sa ti, a nie, že vyhýbajú, ale že... Sú k tebe takí otvorení, alebo práve, že sú žijež, Maria ten učí Ademko, že od toho radšej čím ďalej. Tak keď niekomu, nejakému staršiemu fitkarovi poviem, že učím Ademko, tak všetci sú, že jej, na to máš najhoršie. Ale ja to a tak neviem. si neberiem. to vybral, alebo ti to bolo pridelené? Uh, ja som si to vybral. V podstate učím to už druhý rok, pretože minulý rok som mal odbornú pedagogickú prácu uh -huh. a vtedy som, si to, vtedy som si to viac menej vybral a už teraz som bol taký, že až ak to poznám, tak budem pokračovať týmto smerom. No a ja to ale vôbec neberiem tak, že, že je to niečo hrozné, pretože vtedy ešte v tom prvom ročníku som si myslel, že jej dá, na čo mi toto bude a na čo mi budú tematice, na čo mi bude teória grafov, ale človek sa s tým stretne na naozaj neočakávaných miestach a naozaj vtedy som si vždy tak spomenul, že jej dá, áno, tak malo to zmysel. A myslím si, že veľakrát uh, tuto na fakulte zažívame také momenty, že na čo sa učíme takúto hlúposť. A potom si vlastne uvedomíme, že stretneme sa s tým o 2-3 roky a zrejme sme, že aha, tak preto to. A tí ľudia na fakulte, tí pedagógovia, oni vedia, prečo nás to učia, len my to ešte vtedy nevidíme. Treba tak, im dôverovať. No. A vidíš že nejaký prienik teda s tou bioinformatikou, s touto personalizovanou liečbou? Tak tie matice sa využívajú taktiež v bioinformatike a, a grafy, tak napríklad a pangenom, však to je graf, takže aj tie, aj tie grafy sa tam využívajú, takže myslím si, že, myslím si, že tá algebra mi už vtedy dala veľa a teraz z toho už môžem iba čerpať ďalej tak verím, že budeš čerpať, že budeš aj naplňať ostatných vedomostiami. Ja ti ďakujem, že si teda bol dnešným hostom v našom Fitcaste. Ja som si dnešné nahrávanie veľmi užila, za mňa to bolo veľmi príjemné, také pozitívne a aj veľmi zaujímavá téma a veľmi pekne si o nej porozprával, takže ďakujem ti za toto priblíženie. Ja ti ešte držím palce, prajem ti všetko dobré, veľa, veľa úspechov v, tej, v tejto tvojej sfére, celej vašej vlastne výskumnej skupine aby sa tých 90% postupne zvyšovalo. Ja tiež veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A teda všetko dobré a zase sa vidíme a počujeme pri ďalšom diele.